Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska budeme robiť Dandy World. Ideme na to. Videla som, že sa na celkom páčil storytime, takže možno na budúci, pokiaľ na to bude mať nervy, urobím storytime. A pokiaľ moja hlava, lomeno môj mozog začne mozgovať a spomenie si na nejaký story, tak vám určite poviem. Ale práve teraz neviem. Takže ideme proste gameplay. Klasiku, chápete? Fajn, ideme na to. Ok ľudia, tento piatok, jak som hovorila, že bude teda ten nevídaný host. Možno, že sa to odloží na sobotu, lebo tento piatok akurát niekam idem s mojou kamarátkou. Takže možno, že sa to odloží, ale nebojte sa, pokúsim sa to urobiť. Mám takže 50-50 bude, nebude, ok, za mňa to bude, ale uvidíme. Jak som hovorila, podľa toho typka uvidíme. Dobre, teraz som povedala, že to typko. Dobre, mám cooked. Prečo som to povedal? Dobre, forgot. Je to vec, ok? Je to vec. Je to vec, ktorá v mužskom rode je typko. Teda v mužskom rode je typko? Neviem, proste nejaká vec, ktorú Dobre, proste vec, ktorá je typko, ok? Dobre, končím, proste vec, ktorá je typko. Ty kokos, to ktoré som sa vyhla k pán. Ježiš, šimpo. Troška zapni kostry. Zapni kosti, zapni. Mašina. Ne, tyša. Ty kokos, ja už ma ide semuť. Prečo som tak ticho? Ja neviem, kamo, väčšinou vždycky som taká napiatá, nie? Teraz som úplne taká ticho, kamo. Ja neviem. Ale tak to vám poviem. Dneska som nemal zrovna dobrý deň, ok? Troška som sa pohádala, takže pokiaľ v tomto videu nebudem mať nejakú také vtipné hrášky, moje klasické hehe joky, tak sa veľmi ospravedlňujem. Takže tak. Idem na to. Ne, ja som zabudla na ten. Ježiš, ne, počkať. Dobí sa mi schopnosť, prosím, ja to musím urobiť. Ja to proste musím urobiť. Dobre, kvapky, dávaj. Nom. Ja tak budem mať ti afty. Rudovaný nemá zuby, podľa mňa, však ty má také, no asi má zatvorenú hubu, no to ma nenapadlo. Fajn, ideme na to. Ne, nepodarilo, neva. Ideme. Cajte, som tu. Zavri sa Shazam. Takme až teraz. Nice. Zandu. Máte dobre? Smoke bomb. Chcem smoke bomb. Ježiš, ne, zase tu bude hádka, sa vsadím, kamo. Ne, bude hádka. Ne, bude hádka. Má 2 hápka? Či koľko má? Koľko má hápok? Na jedno, dobre, tak asi tu fakt bola hádka, že ho neplýfala, alebo čo? Na 100%. 100%. Niečo také proste. Kamo, there's no way. Will be blackout, can you will be my night lamp? Oh, dobre, ďakujem Bohu. Ok, ideme na to. Robka mašinu, poď. Rob. Ja viem, že to asi rýchlejšie nepôjde, lebo to nie je žiadna braša v tom týme, ktorá by mi proste pridala speed na mašinu, alebo napríklad Shelly, aby bola dosť dobrá, nebudem nič kecať. Ok, ja ťa takto obehnem. Girly girl. Keď táto robiť mašinu. Mám si nič, to odišiel. Dobre, nice job. Fakt som povedal nice job preto, lebo sa kúkol niekam úplne inám.
Okay, dobre, no joke. Okay. Okay, forgot. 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 Kto by povedal, že to je forgot a nie rorgot? Či jak som to napísala? Rorgot, pozri. Nie je to také, počkajte, mám jedno hápko. Dobre, tak dobre, pardon. Kamo, chápem. Dobre, neviem argumentovať. Dobre, proste ho chápem, máš jedno hápko, dobrý by ti bol metky ďalej. A, kamo, je Floor 2. Si kosmo. Sadím sa, že nemáš iba kosma, ale máš toho viacej, nemáš troch charakterov. Z toho jeden je Buxton. A ty nemáš kosma. Kamo. OK, a ja vždycky dostanem akože na jednotke aj -2, ale ty chápeš tú pointu? Ty si kosmo. A ja sa sadíš, budeš mať viacej toho, než proste jedného kosma, chápeš? Jedného kosma. A tak dobre, kto som ja? Nejsom Kvel, nejsom ani Smusa, nejsom nikto, takže čo budeme, čo ja budem hovoriť? Čo ja budem argumentovať? No halo, ľudia, už majú iba 3 minúty, ako my tu stakneme na Flore 2? Bože. Povedzte mi, že skapala tá tyša ešte bola. Ne, dobre. Kamo, kde je tá mašina posledná? Kamo, však ona tu minie staminu všetku. Že to je tu. Ne. Tak neviem. Kamo, to nie je možné. Dobre, 38 bude 30, tam preslúži papa, skončím na Flore 2. Dobre, aj tak sa dá. Aj tak sa dá, dobre. No, čo už. OK. Ale fakt, tu není mašina ako posledná? Či ja som proste slepý človek? No nič, 39. Čaute ľudia. Dúfam, že sa toto video páčilo, keď sme iba na 2, ale to nevadí. Každopádne dúfam, že sa to video páčilo. Zanechajte like a odber, pokiaľ ste tu noví. Mňa v tom podporíte, je to zdarma. A bla bla bla, proste chápete, už to počujú veľa youtuberov. Takže majte sa pekne.